Čaute ľudia, som tu ja a je tu so mnou aj Max. Čau. A ideme hrať GeoGuessr. Poďme na to. Pozri sa, tento mlyn, také majú v Holandsku. To všetko pripomína Rumunsko, podľa tých ciest. No tie cesty si dosť bieda, no. Pozri na to staré auto, to bude nejaká Kuba. V tej tabuli? Nebude to 99 centov. Kde je taký lacinger? Však v Rumunsku. Buď Rumunsko, alebo mi to ešte pripomína, neviem prečo, ale Austráliu. Buď Austrália, alebo Rumunsko, to sú také dve podobné krajiny. Ale to by nebolo po anglicky tá pumpa. Počkaj, daj tú tabu, ešte choď dopredu, otoč, hop, hop. Edam. A ešte choď k týmto tabulám. Pásneme, že Austrália. Ale kde v Austrálii, však Austrália je veľká. Tak do stredu, vieš, kde je Austrália? Do stredu, strede nič nie je. Vieš, kde to je, ja typujem. Tuto niekde by som to dal. Keď ale trošku dozumčujem tu. Kanada! Ale je to dosť podobné. Ako keď si to tak zobereš, obidve krajina sa rozpráva po anglicky. A tam to končí. Ty, toto podľa mňa je po anglicku. Neviem prečo, taký prvý dojem je, že anglicko. Také pochmúrne. Tak deep. Nikdy tam nesvietilo slnko. No tak tu sme zase na nejakom odlahlom vidieku. Počkaj, zase je tu pick-up, takže tam bude ty kokos nejaký redneck, tak typujem Juh Ameriky. Nie, bude, ako je tam škaredie. Tak aj v Amerike je škaredie občas. Auto. Po druhej strane chodí, po pravej. Takže je to v Amerike. Zase ďalší pick-up. Bol to Chevrolet ešte k tomu aj, no. Pick-up, je to v Amerike. A? Vidíme tu nejakú dedinku. To sú fakt nejaké... Ja typnem, že to je Juh Ameriky, neviem prečo. Juh? Ale akože, aký Juh Ameriky? No, akože Spojených štátov alebo Ameriky, akože Mexiko? Chlapci, ale... Taký low budget by ste mohli kúpiť myšku. Ja by som to dal skoro tam pri Kanadu tiež. Alebo možno, že to bude Wisconsin. Skúsim ja teraz. Dobre? 3, 2, 1, eškere. Á, Nebraska! Vidíš to? No, jazdíme na ľavej strane, aha. Podľa mňa to je Japonsko. To je Japonsko. Na 1000%. Trošku jak... A tak to vyzeralo napríklad úplne aj oné. Ja typujem, že to je Japonsko. Ver mi. Keď ne, tak kúpim. Tak mi dáš horálku. A kde v Japonsku? Koľko stále to jak máme? Pasiť do stredu, aby to bolo najlepšie. No, vidíš, že čínske znaky? Japonské znaky? Pasiť to do Japonska. Do stredu vedlo Tokia. Nejde. Tak. No, tak. Ale dobre, nice. Lebo tam nice, som bol a videl som tie cesty. Psi koky. Zase aký vidiek. Toto je čistý Detroit. Pozri, americká vlajka, America, fuck yeah. Toto je Detroit. Sme tam. Mne to prípada jak Detroit, alebo zase nejaký Juh. Pozri, jeden pick-up, druhý pick-up, tretí pick-up. To je Juh. Jasne. Že tam pálenku niekto pálí. A je tu, pozri sa, podľa tých stromov by sme mohli... Čo? Nie, čo? Určite. Polohu. Je tu prevažuje tu listnatá flora. Teraz by som dal ten Juh Ameriky, kámo. No, však áno. To bude Alabama. Tomu ver, daj pasni Alabamu. Sweet home, Alabama. Pasni a daj do stredu Alabamy. A daj, ukáž. Ale dobre. Nice. Dobre. Nice. San Justo. Kaž. San Justo. Toto vyzerá. Dobrá je strana, ľudia, chill. A ja myslím, že to bude buď Brazília, alebo Argentína. Niečo z týchto dvoch. Takto. Ale? Víš, bola to Argentína. Bangerenge. Vidíš, som to poťahal. Možno, keby som hral sám, tak by to bolo ešte lepšie. Bolívia. Toto je Kanada. Čo? Prečo Kanada? To je po pravej strane chodia. Čiže, lebo také zrúby drevenice sú tu, aha. Mne to príde jak Bolívia. Čum na to. Pozri. Alebo ísť. Nie, je to moc. Ne. Pozri, aké rozbité cesty, to vždy podľa tej cesty uvidíš. Bolívia. Pásni to, nemáme veľa času. 35 sekúnd, zazumuj, poď. 20 sekúnd, Matúš. Vekdom. Vekbon. Na, buď Francúzsko? Pásni niečo, rýchle. 3. A to nebude Rumunsko, to je Francúzsko. A Norsko. Ale pozri, kebyže pasíme Francúzsko, tak sme tam trošku bližšie. Že je to nejaký... Tak toto je čistá Ukrajina. Ne. Moja babka má takýto plot. Prisahám, takýto má, lebo som ho staval.
Poď ďalej. Toto je Ukrajina alebo Rusko. Ale je to také, no. To je Ukrajina. Pozri na to auta. Kapo, toto je Ukrajina. Staré auta. To je iba, ja môžem urať, to je Ukrajina. Dobre, poď. Vlastneme to sem. Daj to viac tak do Ruska. Takto? No. Do Ruska. Uvidíme. Ale blízko, blízko, vidíš, ale aký typ, ty kokos. Pod Kyjevom, ne, to moje plot som postavil, veľmi dobrá, drží doteraz. Ty koky. No tak, to sú zase... Ja už mám tip, máš tip? To je také tiež americké predmestie. To moje, Detroit? A pozri sa, Palma. Alebo Miami. Kámo, no, niekde... Florida. Detroit, Rumunsko, alebo Južná Amerika. A ty domy sú akože pekné. Pasni tam Floridu, uvidíš to. Uvidíš to, Florida. Mm-hmm. 20 sekúnd na túž. Doprava. Doprava, ešte tento ostrovček. Polostrov. Poď, hop. Možno, že to bude. Si. Austrália. A toto bola Austrália. Mali sme si pozrieť, po ktorej strane jazdia. To je tiež pravda. Mám mysleť skorej, ne? Si kokus. Vyzerá no, k Slovensku. No tomu ver. Ne, toto je Ukrajina. Bez randy, pozeraj na tú tabulu, vidíš? Aha. Toto je Ukrajina. Nebude to Rusko? Tak bude to lepšie. Pozri, aká dlhá cesta, donikám. Tak to dáme na východ Ukrajiny. Hrozné tak to dáme takto. Hrozné vzdialnosti a rovná tak cesta, to dáme. Donikám. Pozeraj. Bang, bolo to Rusko, víš? Ale sme blízko toho. No, blízko. Ty by si to pacol úplne niekde iné. Ja by som to na Kamčatku. Sneh. Kde je toto môže trošku vyzerá Kanada. Ukáž? Zazumuj? To je Fínsko. Ohorálku. Je to možné, nejaká severská krajina. Fínsko, Norsko alebo Švédsko. Ale má taký tušek, že Fínsko. Počkaj, mapa. Čo? Lundhanka. To je Fínsko. To sú nejaké fjordy, kámo. Tak kde sú fjordy, ukáž? No, Švédsko alebo Norsko. Určite to bude nejde tam. Je to destilere. Je to destilérve? Sekúme, sekúme, 4, 3! Bang! Dobre. A ja som hovoril Fínsko! Zasi tam pácal Norsko! Koľko tých sme skončili? To je tu tam. A na to, že som mám Matúša, tak tretie miesto je v pohode. Náhodou. Deti, učte sa geografiu. Poťahal som Matúša.